Len pár minút od centra Modry sa nachádza miesto, ktoré spája prírodu a komfort bývania. Na priestrannom pozemku viac ako 1000 m2 vám dnes predstavím nehnuteľnosť. Je to tento krásny dom, ktorý je v ponuke len výnimočne. Dvojpodlažný dom má 5 izieb, prepojených svetlom a pokojom. Prízemie tvorí otvorená hala, spojená s obývačkou a kuchyňou, kúpeľňa, vinná pivnica, špajza a technická miestnosť. Na poschodí sú 4 samostatné izby, balkón s výhľadom do zelene a samostatná toaleta. Vonku vás čaká krytý bazén s protiprúdom. Je ako stvorený na rané plávanie či chvíľu oddychu po práci. Vedľa bazéna je vonkajšia sprcha a priestranná terasa, kde si môžete v pokoji vychutnať kávu alebo večerné západy slnka. Dom, ktorý nie je o bývaní, ale o spôsobe života. Príďte, presvedčte sa sami. Váš nový domov na vás čaká tu, v Modre, v Harmonii.